Pri vodnopolových dialogoch vám znova želáme pekný dobrý deň dnes s bývalým slovenským vodnopolovým reprezentantom, no a toho času trénerom tímu ŠK Hornet Košice, konkrétne Tomášom Brúderom. Brúdy alebo Eman, pekný dobrý deň. Dobrý deň prajem. Zoznamujeme sa pomaličky, ale isto aj s touto oblasťou a s touto nádherou, dá sa povedať, v Košiciach. Máš ty nejaké skúsenosti s Košickým Karpanom, kde chodia aj košickí vodní polisti, zaujímaví, možno aj starší ľudia, legendy a tak ďalej a tak ďalej. Dnes sme si dali kávičku, tak čo hovoríš na takéto splynutie? Osobne nejaké skúsenosti s Karpanom nemám, nechodím sem často, ale veľa som počul o tom, aj o tom, že chodia sem dosť často hlavne polisti staršej generácie, ale aj z tej mladšej. O Karpane sa dosť veľa rozpráva. Tak sa teším, že sme sa mohli dnes stretnúť a ďakujeme za tvoj čas. Isto ho nie je na rozdávanie, pretože naozaj dá sa povedať, že prakticky mesiac už máš za sebou pri svojej novej trénerskej anabáze. Ako vyzeral teda ten celý mesiac, ktorý už máš za sebou a ako to ty hodnotíš v Metropole Východu? Ako si sa udomácnil, čo ľubka a ako to vlastne vyzerá okolo vás? Tak v Košiciach som hral, keď som mal 19 rokov, bol som tu dve sezóny. Prvú sezónu ako vojak, druhú sezónu už ako profesionál. Čiže Košice poznám, moja priateľka je z Košic. Dosť často som sem aj chodil na víkendy a tak. Teraz som sa sem vrátil v novej funkcii, začínam vlastne niečo od znova, od nuly a tam, kde som začínal hrávať ako profesionál, čiže zase v Košiciach. Udomácnil som sa v poriadku, prišiel som do bytu, vybalil som sa, všetko bolo fasa. A čo sa týka tréningov, no tak s chalanmi sa pomaly spoznávame. Môžem povedať, že som veľmi, ale fakt veľmi milo prekvapený. Ako sa k tomu postavili, ako chodia na tréningy. Môžem povedať, že veľa z nich nie sú profesionáli, ale správajú sa tak. Som fakt veľmi šťastný, že to takto doteraz to tak je. Uvidím, ako sa to bude vyvíjať ďalej a možno sa to zmení, možno nie. Dúfam, že nie. Ty si vlastne po 12 rokoch ukončil svoju anabázu v Španielsku, takisto už si zamával slovenskej vodnopolovej reprezentácii. Teraz skúšaš vlastne trénerskú dráhu a trénerskú kariéru. Ak by sa v Španielsku opýtali, do akého klubu na Slovensku si prišiel, ako by si im charakterizoval klub ŠK Hornet Košice? Asi tak, že by som im skôr popísal slovenskú ligu a povedal by som im, na akom mieste skončili minulý rok, ale určite by som im povedal niečo o histórii. Tento klub je v podstate veľmi nový, mladý, ale má nejakú históriu, slávnu, by som povedal, slávnu, rýchlu históriu. V podstate tie začiatky Hornec boli veľké. Privolali veľkých, dobrých hráčov sem do Hornec a urobili, vyhrali tituly, hrali Lígu majstrov veľmi dobre, čo viem. Sledovali sme to aj zo Španielska. Aj Španieli to vnímali, že je tam nejaký nový klub, vtedy ČH Hornec a poznajú. Hornec. Povedal by si, že jedného dňa budeš ty práve lodivodom takéhoto týmu alebo novotvoriaceho sa týmu, povedzme, o pár rokov? Vôbec. Nebolo to ani v pláne. Prišlo to z čistá jasna. Sa to nejak zomlelo a bolo. Proste neplánoval som nič také. Možno by som povedal, že som plánoval alebo mal som víziu, možno sen byť niekedy tréner nejakého klubu. Možno práve v Španielsku som chcel začať niekde možno v druhej líge alebo ako asistent trénera, ale takto sa to zomlelo a myslím, že to je veľmi dobré. Akých bolo tých 12 rokov, ktoré si zažil Španielsko? Vládaš Španielčinu naozaj veľmi pekne, plynule dohovoríš sa absolútne v pohode, máš tam nejaký taký pekný bod, na ktorý keď možno raz si sadneš s nejakou cigarou alebo dutníkom a otvoríš si trebárs pohár vína a dáš si, naleješ si, tak si povieš, že toto Španielsko stálo za to, preto, lebo rád spomínam, na ktoré také možnosti, na ktoré také body alebo tri body, na ktoré by si nás upozornil v Španielsku, ktoré stáli za to? Jedlo. Počasie a veľmi veľa dobrých ľudí. A najkrajší vodnopolový moment, ktorý si zažil, či už San Andreu alebo inde?
Najkrajšie vodné polo celkovo. Áno. Ťažko povedať, je tých momentov naozaj veľa. Či môžem mu rozprávať o športovom individuálnom, o športovom kolektívnom, alebo o športovom mimo bazéna. Je ich naozaj veľa. V športe, každý športovec vie, že v športe sa udiavajú chvíle, ktoré sú ťažké, ale ktoré sú aj pekné. Ťažko hovorí teraz, že ktorý bol ten naj. Takže máš na Španielsko krásne spomienky. Už si ty aj cítil, že jednoducho asi je čas nejakým spôsobom posunúť sa smerom dopredu, zamávať teda španielskému selendru. Neuvažoval si povedzme o inom klube? Rozmýšľal si možno, z Ľubkov sa radil, či ešte pôjdeš niekde inde, alebo ideš skúsiť trénera? Rozmýšľal som, že by som teda skončil s tým vodným polom. Bolo viacej možností. Chcel som hrať vodné polo, pretože ma vodné polo baví, ale už ma nebavilo až tak tráviť toľko hodín v bazene trénovaním. Aj vďaka hlavne nejakým zdravotným problémom. Už rozplavba bola veľmi ťažká, kým som dostal ramena nejak do nejakého tempa alebo tak. Ale hrať ma stále bavilo, čiže rozmýšľal som nad tým, že by som hral vodné polo za nejaký slabší klub. Rozmýšľal som nad tým, že by som niekde zakotvil ako tréner a rozmýšľal som nad tým, že by som skončil s vodným polom a nechal vodné polo vodným polom a išiel by som robiť niekde kondičného trénera, možno nejakú posilovňu alebo nejaký športový klub. Čiže viacej možností bolo. No. Ako reagoval Tony STR na to, že ideš domov na Slovensko? Ja si myslím, že sa potešil, že som dostal túto ponuku, lebo vedel, že ma to baví. Dosť veľa som ho otravoval s vodným polom, aj keď veľakrát si chytil knižku a videl som, že si ide čítať, ale proste takého človeka, takú kapacitu nemôžem nechať len tak si uísť a vždy som ho nejakými otázkami otravoval. Čiže bolo na ňom vidieť, keď som mu to oznámil, že sa potešil, že môj život sa uberá tým smerom, ktorý mám rád. Niekedy mám pocit, že na Slovensku si takéto osobnosti, ako je Tony Ester, nevieme vážiť, ale to už je asi na inú debatu. Pochytil si nejaké grify, na čo si sa najviac pýtal? Čo si dokážeš ty o Tonyho zobrať, povedzme, do svojej začínajúcej trénerskej kariéry? Poviem ti to takto. Príde na bazén, pozri sa ma, ako trénujem a niekedy sám seba vidím, že mám proste nejaké tie grify Tonyho, že som veľa od neho kopíroval, ale nechtiac, hej, ako nechtiac robím tie možno nejaký grif, možno nejaký pohyb, možno sa naštvem alebo niečo dobre poviem, práve ako to robil on. Nerobím to preto, že to robil on, ale proste sa to nejak tak na mňa nalepilo. To no, si tak ale, uvedomujem. Ale chalani si pochvaľujú. Tým Eška Hornec má to hlavu, má to petu, má to naozaj, ako my zvykneme, prepitujem za výraz gule, takže naozaj sa dokážu chalani tešiť na tréning. Z čoho teda bude vychádzať tvoja trénerská filozofia zatiaľ takto na začiatku, ak sa nachádzame? Moja trénerská filozofia je daná trendom vodného pola, dnešným trendom vodného pola. Čiže je to tvrdé vodné polo, je to hlavne o tej hlave. Keď chceme rozprávať o slovenskej líge alebo španielskej líge alebo ktorejkoľvek líge, ktorá sa hrá jeden zápas raz za týždeň, je to niečo iné ako keď prídete na medzinárodné turnaje, kde sa hrajú 4-5 ťažkých zápasov po sebe. Každé mužstvo je na medzinárodných turnajoch fyzicky dobre pripravené. Každé jedné. Môžeme sa pozrieť najbližšie, ako bola olympiáda. Hej, aj Japonec prvý zápas vedel zahrať dobrý výsledok, ale už zo dňa na deň je to horšie a horšie. Brazília začala veľmi dobre, na konci už nevládala držať rytmus s mužstvom, ktoré má skúsenosti a ktoré je hlavou na to pripravené. Čiže podľa mňa je veľmi dôležité naučiť sa znášať tú bolesť v tej vode a s tou bolesťou proste pracovať. Nehovorím, že teraz treba šikanovať alebo dačo, ale je to veľmi dôležité. Ten, kto má tvrdšiu hlavu, hej, lebo fyzicky príde pripravený každý, ale nakoniec príde únava a ten, kto s tou únavou bude vedieť pracovať a nepripustí si ju k telu.
vyhráva, má navrch. Hlavne o tej hlave to bude aj v tých ďalších dňoch, koniec koncov máme tu Dunajský pohár, rovnako tak máš pred sebou aj zaujímavé s týmom, samozrejme prípravné duely v Egri, takisto je tam Miškolc, turnaje, rovnako tak sa blíži pomalička, ale isto aj Slovenský pohár, prehopneme do októbra, včera sme boli svedkami v Dubrovniku žrebu len, kde v týme ŠK Hornet Košice sa zúčastní teda v skupine C, ktorá bude teda v Metropole Východu. Sledoval si tento žreb, respektíve čo ty hovoríš na naozaj skupinu, ktorá bude mimoriadne náročná? Tak ako hovoríš, skupina je mimoriadne náročná, možno keď som videl ten žreb, tak hovorím si, no aspoň jedno nejaké mužstvo, ktoré by bolo slabšie. Takže potom som videl všetky skupiny a poviem, že... V tých košoch nebolo asi na výber, že? Nebolo. Kto videl koše, tak asi... Hoci, keby sme padli, tie mužstva sú fakt, že veľmi dobré. Nebol tam ani žiadny, zo všetkou úctou, žiadne české mužstvo, švajčiarske alebo také, ako sa to stávalo volakedy dávno. A dneska fakt, že tie mužstva, je tam Neapol, ktorý skončil v play-off v talianskej lige tretí. Majú tam reprezentantov z olympijských hier, majú tam Černohorca. Bude ťažko, ale ako hráč, by som sa na to veľmi tešil, pretože tieto zápasy, to je pre každého hráča by mala byť motivácia a si myslím, že tam sa najviac ukážu ich kvality a ich srdce hlavne. 14. a 16. oktobra teda organizuje tímeška Hornet Košice skupinu C v Lenkape. Na čo sa z tvojho pohľadu môže fanúšik dobrého vodného póla, nielen teda doma na Slovensku, ktorý fandí ŠK Hornet Košice, ale ktorý si príde pozrieť Primorac Kotor, s ktorým Ďurko Zaťovič vyhral myslím v 2009, ak ma pamäť neklame, na najvyššiu súťaž alebo najsledovanejšiu súťaž Euroligu, takisto aj BVSC, sú tu naozaj ligy, kde máme zástupcov Čierna Hora, vieme, ako dopadli na majstrovstvách Európy alebo na olympijských hrách. Taliani takisto, tých netreba dvakrát do široka, rovnako tak ďalší super, Taliani tiež zahrali celkom zaujímavý šampión majstrovstva Európy, o ďalších nehovoriac, takže a my vlastne takýto prepitujem zavraz maličký klub, tým ŠK Hornet Košice sa ide merať s takými troma týmami a zástupcami z veľkých úvodzovkách, z veľkých krajín. Na šampionáte, alebo teda v tom predkole, si myslím, že budú veľmi, veľmi dobré zápasy, ktoré si treba prísť pozrieť, ak ste fanúšikom vodného pola, treba si to prísť pozrieť, pretože bude sa na čo pozerať. Čo sa týka nás, by som chcel povedať toľko, že mne osobne ani nejde o ten výsledok, ako o to vidieť chalanov bojovať až do konca, do posledného zápasu, do toho tretieho zápasu a do poslednej minúty, proste nezložiť zbrane, nezložiť ruky a ísť proste tvrdo do nich, aby, lebo svet sa na to bude pozerať, hej, výsledok bude vidieť každý, aby vedeli povedať, že výsledok nedopadol možno tak, ako by niekto očakával, možno niekto očakáva, ale bude sa o nás hovoriť, že kúšu. Chalani sa nevzdali, bojovali do konca a tí Slováci to niekam možno niekedy dotiahnu. No, cítiš to aj ty tak, že je to pre teba aj veľká trénerská výzva, povedzme na začiatku tvojej kariéry, prakticky si sa ešte ani nerozhliadol, ani nedostaneš ako naša vláda. Tie tri povestné mesiace na úvod, aby sa trošku zoznámila, prakticky už máš tu hneď pred sebou aj vysokú školu vodného pola, ak to tak môžem povedať. Cítiš to aj ty tak sám, že naozaj to je taká vysoká škola? Ale určite, pre mňa každý zápas, či je to tréningový zápas, či je to ligový zápas, či to bude ligový zápas, alebo to bude zápas, alebo to budú práve tieto zápasy, bude to pre mňa obrovská česť a obrovská skúsenosť absolvovať tieto zápasy. Je to jedno, že či to je teraz, či to bude o rok, alebo tak. Keď to bude teraz, budem rýchlejšie, skúsenejšie. Perfektne. Akých chalanov vlastne máš v dispozícii, alebo aký tým novotvoriaci sa pomalička, ale isto v tým ŠK Hornet Košice, ako máš v dispozícii? Mám to, čo mám a na to som zatiaľ hrdý a pracujeme s tým, aby sa to všetko vylepšilo. Nepotrebujem teraz riešiť, že kto mi chýba a kto mi nechýba. Nechýba mi nikto, je to, čo je a s tým sa bude robiť. Čo môžeme od ŠK Hornet očakávať v našej najvyššej vodnopolovej súťaži, domácej? To je ešte skoro. Teraz by som sa zameral práve na tento turnaj len a potom sa budeme mať.
postaviť ďalej. Dobre, ideš na trenerskú dráhu, tá je mnohým neprebádaná, takže pomalička leisto ako šelma, ktorá ide za svojou korisťou, pomaličky teda krok po kroku smerom dopredu, určite to bude aj o tých zápasoch, ktoré sú step by step, samozrejme. Máš ty povedzme nejaký svoj trenerský vzor, alebo niekoho, koho by si chcel kopírovať, alebo chcel by si byť sám sebou, alebo z každého si chceš zobrať niečo podobné, o tom sme už hovorili? Určite, že mám svoje myšlienky, ktoré chcem vyskúšať, či budú fungovať, nechcel som povedať presadiť, lebo sa môžem počas mojej kariéry alebo počas mojej cesty sa môžem mýliť. Chcem byť flexibilný, chcem sa stále učiť a chcem stále, keď niečo nevyjde, nechcem byť ten človek, ktorý povie nie, tak toto musí byť. Chcem byť flexibilný, chcem priznať si chybu, ak tam bude chyba a chcem byť sám sebou, ale nemôžem sa stále učiť na vlastných chybách, pretože ten, kto sa učí na vlastných chybách, stráca veľa času. Čiže musím sa pozerať aj na iných, kopírovať, skúšať, či to funguje pri našom mužstve, pri našej mentalite, skúšať rôzne štýly a potom si niečo osvojiť. Aký bol náš Eman vo vode a aký bude tréner? Tak ja neviem, ja si myslím, že dosť veľa sa o mne rozprávalo, čo si aj o sebe myslím, že som čestný. Keď sa povedalo, že urob to a ja som povedal, že to urobím, tak som to urobil. Nikdy som nikoho sa nesnažil oklamať, ani nikde sa nesnažil ulievať. Keď sa povedalo, že sa pláve 200 metrov, plával som 200 metrov a tréner kľudne mohol ísť vypiť si kofolu alebo Coca-Colu, to je jedno. Asi som reklamu nemal. Poďme ďalej. Čiže myslím si, že toto bola moja silná vlastnosť, ktorú si cenili aj v Španielsku práve toto, že som vždy splnil to, čo som povedal. Bol si na majstrovstvách sveta, bol si na majstrovstvách Európy. K takému zaujímavému výpočtu ti asi chýba olympiáda. Ako taká, ako sa spätne vracieš k týmto momentom? Nevracam sa nejak tomu, je to minulosť, niečo sa tam stalo, ale nakoniec hľadám viacej v sebe, čo som mohol urobiť viac, aby som tam bol. S odstupom času už nehadžem na nikoho vinu. Bolo to na mne, vždy je to len na mne, hej. Každý, ja hovorím vždycky, každý má svoj osud vo svojich rukách. Čiže musí s ním narábať tak, aby bolo dobre, aby bol ten človek sám spokojný so sebou, hlavne so sebou. Po väčšine, keď plavci, respektíve vodní polisti končia svoju bohatú vodnopolovú kariéru, tak zvyknú nejakým spôsobom možno usporiadať nejaký zaujímavý zápas, povedzme rozlučkový zápas, kde si pozvú zaujímavých ľudí, trénerov a tak ďalej, čo sme videli naposledy napríklad v Komárne, Ištvan a takisto aj jeho brat Mihaj Gergejovci. Neuvažoval si nad niečím takým, možno ja neviem, v Košiciach alebo inde, zorganizovať takýto zápas rozlučka ala Eman? Hovoríš o tých, čo skončili s vodným polom, ja som ešte neskončil. Myslím, čo sa týka reprezentácie a tak ďalej, hranskej. Neuvažoval som nad tým. Ja sa necítim, že by som bol nejaký ten z tých hráčov, ktorí rozhodovali zápasy, alebo ktorí držali našu slovenskú reprezentáciu, alebo klub, či už Španielsku, nad vodou. Som taký človek, ktorý nie je nenahraditeľný. Necítim sa žiadna legenda ani nič. Proste bol som tu, robil som, čo bolo v mojich silách a nejakú veľkú rozlúčku alebo dačo, nepotrpím si na také veci. Bol adekvátny čas, ako sa dívaš na to spätne, že si nakoniec zavesil plavky slovenskej vodnopolovej reprezentácie na Kliniac, si povedal, že naozaj už je to teda ten strop, nedal by som ešte možno rok? Mohol som dať rok, mohol som dať dva, ale už by to nebolo naplno. Už to bolo viacej to trápenie. Už keď reprezentácia vyžaduje ozaj, že veľké tempo, vysoké tempo, a to hovorím ešte len o slovenskej. Keby som sa mal pozrieť niekde inde, tak to je to tempo, ktoré držia hráči v Srbsku alebo Chorvátsku, tak to je úplne niekde inde. Ale toto tempo, ktoré sa už na Slovensku, ani to som už proste nevládal. Robí tak, aby som mohol ostať ešte rok, aj dva a ponevierať sa len tak v bazene a zbytočne zaberať miesto nejakému mladému, chtičnému hráčovi. Nemyslím si, že to je to správne.
Máš tam v týme Eška Hornec, povedzme, niekoho, kto by mohol do budúcna reprezentovať v slovenských plavkách, mimo samozrejme Samka Baláža? Vidíš tam niekoho? Určite áno, ale mená si neviem. Ďakujem veľmi pekne za to, že sme si mohli trošičku porozprávať aj o tom, ako to vyzeralo okolo teba. Chcem ti zaželať naozaj veľa šťastia, pretože vyzerá to tak, že v septembri, oktobri, novembri a tak ďalej, teda budeš mať pred sebou rušné obdobie alebo krušné obdobie, nech to zvládneš absolútne v pohode, čo by ty si zaželal na začiatku svojej trénerskej kariéry, ktorá začína práve v Metropole Východu a u 6-násobného majstra Eška Hornec Košice? To, čo hovorím od začiatku, aby vydržali chalani trénovať tak, jak trénujú, aby mali stále náladu, chodiť na tie tréningy. To je to, čo si naozaj želám. V Karpane sme dnes hovorili s Tomášom Bruderom. Eman, ďakujem veľmi pekne a nech si ti dajú všetko dobre. Ďakujem. Ahoj.